A môžeš sa iba opýtať túto spolu obete? Počkaj, na Hamšíka? Na Hamšíka, pravda. Na Hamšíka! Dano, teraz asi už trošku ľutuje, že si zavolal do show Mareka Hamšíka. Vieš čo, neľutujem, lebo bol skvelý hosť a máme, myslím si, že nehovorím, že máme málo takýchto osobností, ale takýchto výnimočných ľudí, ktorí sem prídu a dokážu si zo seba vystreliť, nie je veľa. Marek je toho príkladom. To, že som ja na to trošku utrpel, no tak čo už, no. Čo ti na to povie manželka? Toto nahrajeme o 2 dni neskôr a podľa mňa budem mať monokle pod očami a potom uvidíme. Nie, myslím si, že manželka to znesie a chápe to. Adela, máš doma dostatočnú zásobu rolákov? Mám iba jeden, dva rolák, tri, no, mám. Tri roláky, to mi musí stačiť. Čo povieš na tento umelecký výtvor, ktorý ťa práve zdobí? Bolo to veľmi milé sledovať, pretože mojim zrkadlom bolo obecenstvo, ktoré sa tak uchechtávalo a ešte mi aj klamalo, keď som povedala, či to je vidieť, tak povedal, nie. Čiže sa celkom dobre na tom zabávali, tá škodoradosť prešla na diváka, to je dôležité. No a s týmto budem musieť asi taký mesiac byť, lebo tá hena nejde dole len tak, ešte kúpili aj takú silnejšiu. Ale je to vlastne aj trochu taká raritka, že tetovanie od Mareka Hamšíka, dobre, to Danielove nebudeme hodnotiť, ale tetovanie od Mareka Hamšíka, to ti môže hocikto aj závidieť. Ja si tiež myslím, že to je vzácnosť, takže ja som na to veľmi hrdá. Neviem, či to budem každému vysvetľovať, kto sa na mňa bude čudne pozerať, ale vlastne sa zamýšľam nad tým, že teraz som taká celkom suverénna, ale keď si predstavím, kam všade zajtra idem, bude to čudné, no.